Už ste niekedy počuli o rodákovi z Česka, ktorý bol súčasťou jedného z najlepších futbalových tímov na svete, patril medzi obrovské futbalové hviezdy svojej doby a gól pred zrakmi fašistov oslavoval posmešným tancom? Ak nie, toto video je ako stvorené pre teba. Pozrieme sa na herný štýl tohto útočníka, jeho revolučnú hru, o dosť možno skorumpovaných majstrovstvách sveta, o trojzubci s Pepim Bicanom a jeho záhadnej smrti v mladom veku. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal tradične TV poďme na to. Legenda Austrie Viedeň, člen rakúskeho Wunderteamu, odporca fašistického režimu. To všetko bol a navždy bude Matias Schindelár. Rodák šeského Kozlova, ktorému prišli prezývky ako futbalový Mozart či Pelé medzivojnového obdobia. Matias Šindelár, alebo ak chcete tak Matej Šindeláš, sa narodil 10. februára 1903 v dedinke Kozlov, dnes súčasť Ihlavského okresu, ktorá bola v tej dobe súčasťou Rakúsko-Uhorska. Po dvoch rokoch od jeho narodenia sa však celá rodina Šindelážovcov presťahovala do Viedne. Kávičkovanie vo Viedni Kaviarne to je neoddeliteľná súčasť Viedne, už od roku 1683. Bolo to miesto, kde sa konzumoval čas a kávu si zbadali maximálne na účtenke. Ľudia sem chodili čítať noviny, písať knihy, riešiť svoje problémy, rozoberať literatúru, umenie či divadlo. Fenomén zvaný futbal sa do popregia debat dostal až po založení prvého modelu futbolovej ligy z roku 1911. Profesionálny level dosiahla liga až o 13 rokov neskôr, kedy sa zaviedol klasický systém doma von. Futbalový boom v Rakúsku mohol začať. Postupom času mali svoju kaviareň všetky kluby z Viedne. Bolo to miesto, kde sa stretávali hráči a fanúšikovia len za iným účelom rozoberať futbal. Práve v tomto období, po skončení Prvej svetovej vojny, sa na vznikajúcej rakúskej futbalovej scéne objavil rodák z Kozlova Matias Sindelár alebo Matias Šindelár, poprípade Matej Šindeláš. Futbalovo Matias vyrástol v uliciach Viedne. Jeho prvým klubom sa vo veku 15 rokov stala herta Viena, v ktorej pôsobil od roku 1918, aby následne po 6 rokoch prestúpil do iného rakúskeho týmu s názvom Wiener Amateur. Ak vám tento názov veľa nehovorí, nic si z toho nerobte. Už o dva roky sa tento klub premenoval na Austriu Viedeň. S Austriou Viedeň začal Schindler i hneď zbierať úspechy. Šikovnému útočníkovi sa s klubom podarilo v roku 1926 získať ligový titul. Okrem tohto úspechu sa podielal aj na piatich výťazstvov rakúskeho pohára. Austrii sa darilo nielen v domácich súťažiach, ale prerazila aj v Európe, čoho dôkazom sú tituly z Mitrota súťaže pre kluby zo strednej Európy, ktorá sa hrala až do roku 1992, z rokov 1933 a 1936. Trvalo len krátky čas, kým si tohto papierového muža fanúšikovi obľúbili. Matia sa stal natoľko populárny, že si dokonca zahral sám seba vo filme a teraz mi odpuste Roxy un ihr Wonder Team. Rovnako si privyrábal účinkovaním v rôznych reklamách na hodinky, obleky a dokonca aj mliečné výrobky. The Paperman. Matias Schindler predstavoval celkom iný typ útočníka, na akého boli fanúšikovia v 30. rokoch 20. storočia zvyknutí? Výška 175 cm a útla postava neboli zrovna parametre, ktorými by útočník v tomto období disponoval. Tento v úvodzovkách handicap však kompenzoval skvelým driblingom, výbornou technikou a nevšednou dávkou kreativity. V roku 1978 ho jeden z popredných spisovateľov obdobia kaviarni opísal následovne. Bol obdarený neuveriteľným množstvom variácií a nápadov, Nikto si nemohol byť istý, čo urobí. Nemal svoj patent, ktorý by stále využíval. On mal skrátka genius. Schindlerová cesta do reprezentácie trvala zrejme dlhšie ako mala. Hugo Meisel síce dopriel Matiasovi debut už v roku 1926, trvalo však 5 rokov, kým sa stal pravidelným členom týmu. Hlavným dôvodom opomenutí bolo, že Meisel hľadal klasického v úvodzovkách anglického útočníka, inými slovami tank, ktorý by zvádzal časté osobné súboje s obranou súpera. Keďže Schindler nemohol úspešne plniť to, čo Meisel hľadal, musel si na svoju skutočnú šancu počkať. Tá prišla až v roku 1931, keď Meisel podľahol tlaku a spravil z Matiasa Schindlera pravidelného člena týmu. Efekt na seba nenechal dlho čakať. V priateľskom zápase so Škótskom strelil gól, a pomol tak víťazstvu Rakúska v pomere 5-0. Týmto víťazstvom začala séria 11 zápasov bez prehry, 9 výťazstiev a 2 remízy, s golovou bilanciou 47-13. sa po tomto zápase stal neoddeliteľnou súčasťou rakúskeho týmu, ktorý v roku 1934 prichádzal na majstrovstvá sveta v pozícii najväčšieho favorita. Majstrovstva sveta u Mussoliniho 1934 Systém majstrovstiev sveta nebol veľmi komplikovaný. Záverečného turnaja sa zúčastnilo 16 mustiev, ktoré úspešne prešli kvalifikáciou. Týmy i hneď vstupovali do vyraďovacej fázy. Rakúsko postupne vyradilo Francúzsko, Maďarsko a v semifinále narazili na silné Taliansko. Bol to zápas rozličných herných štýlov. Technicky vyspelejšie Rakúsko s mierne modifikovaným rozostavením 2-3-5 si muselo na náročnom teréne poradiť s bojovným Talianskom a ich ill metodom. Išlo o defensívnejšiu variantu klasickej pyramídy, teda formácie 2-3-5, v ktorej sa dvaja hráči, Meaca a Ferrari, posunuli smerom dozadu a priniesli do zostavy chýbajúcu rovnováhu. Súčasťou týmu Vitoria a Poca boli aj rodiny Argentínčania, tzv. Oriundi. Jedným z nich bolo aj Luis Monti, ktorého hlavnou úlohou bolo brániť Schindelára. S touto úlohou si Monti poradil fantasticky a až do 40. minúty Rakúsko nedokázalo vystreliť na bránu súpera. Dojem z zápasu okrem zlého terénu pokazil aj švedský arbiter Ivan Eklind, ktorý neodpískal faul na brankára Placera a z jediného gólu zápasu sa tešil Enrique Guaita. Sporný gól tak zabezpečil postup Talianska do finále, v ktorom si neskôr poradili s výberom Československa. Práve týmto zápasom sa navždy skončil veľký sen Wunder -tímu. Celkovo Rakúšania skončili na 4. mieste, keď v zápase o 3. miesto podľahli Nemecku 3-2. Matias Schindelar sa prebojoval do najlepšie jedenáctky šampionátu, československý futbalista Oldřich Nejedlý sa stal najlepším strelcom turnaja. Celý turnaj však sprevádzali zvláštne rozhodnutia rozhodcov, predovšetkým v zápasoch Talianska. A tak sa dodne špekuluje, či za týmito kontroverznými rozhodnutiami nie je práve Benito Mussolini. Pravdu sa však nikdy nedozvieme. Dunajský vír Futbal v Európe mimo Británie bol z veľkej časti ovplyvnený Jimmym Hoganom. Anglický tréner, ktorý ostal v rodnej krajine nepochopený, šíril svoje revolučné myšlienky hlavne v strednej Európe. Z Maďarov vychoval tým, ktorý sa stal medzi rokmi 1950 a 60 najlepším na svete. Neobyšiel však ani Nemecko a Holandsko. Položil tam základy futbalu, z ktorých neskôr tieto krajiny profitovali. Jimmy Hogan výrazne ovplyvnil aj mesla. Hogan kládol oveľa väčší dôraz na techniku, prihrávanie lopty a pohyb. Fyzické nedostatky vedel premeniť vo výhodu. To bol presne prípad Matiasa Schindelára, ktorý, ako som už spomínal, nebol klasickým útočníkom. Ovplyvnený ho genom, Hugo Meisel vytvoril v 30. rokoch fantastický tím, ktorého základom bol pohyb a prihrávanie po zemi. Kľúčovým hráčom tohto systému bol majstro Matias Schindelár. Princip spočíval v stiahnutí Schindelára viac do hĺbky, čo v tomto období značne rozhodilo obranný systém supera. Z klasického útočníka sa stala falošná deviatka a práve tento posedel rodákovi z Kozlova najviac. Spolu s Josefom Pepim Bicanom a Antoniom Šolom vytvorili fantastický ofenzívny trojuholník. Stiahnutý šindelár vytváral pre svojich spoluhráčov oveľa viac miesta, keďže vytiahol zo svojej pozície superového halfbacka hráča na pozícii Montyho. A k tomu pridáme jeho ohromnú kreativitu, rýchlosť Antona Šola a zabijacké schopnosti Josefa Bicana, vzniká nám fantastická útočná zbraň. Tento taktický prvok spojený s vynikajúcim pohybom hráčov získal pomenovanie Dunajský vír. S rovnakým taktickým prvkom prišlo v 60. rokoch aj Zlaté Maďarsko, ktoré na rovnakej pozícii využívalo Nándora Hidekutiho, ktorý v zápase storočia z roku 1953 dokonale zničil Anglicko. Pred Prahom konfliktu Situácia sa v Európe po majstrovstve sveta 1934 čoraz viac vyostrovala. Moc Hitlerovho Nemecka rapidne stúpala, na čo v roku 1938 doplatilo Rakúsko, ktoré bolo 12. marca toho roku pripojené k Nemeckej ríši. Práve pripojenie k Nemecku ukončilo pôsobenie rakúskeho Wunderteamu na medzinárodnej futbolovej scéne. Rakúsku sa síce podarilo kvalifikovať na majstrovstva sveta 1938, no nikdy sa na nich nezahralo, a to práve v dôsledku Anschlussu. Slavnému týmu bol dopriatý rozlúčkový zápas s Nemeckom. Málo ísť o oslavu spojenia nemeckých obyvateľov do jedného celku. Matias Schindelar zo zostave Rakúska nesmel chýbať a práve on sa stal ústrednou postavou celého zápasu, keď v druhom polčase otváral skóre. Rakúsko pridalo aj druhý gól, po ktorom začal údajne Schindelar tancovať pred vrchným predstavencom fašistického Nemecka. Jasný znak výsmechu a nesúhlasu s ideológiou Tretie ríše? Pravdepodobne. Tento zápas bol definitívne posledným zápasom Rakúska až do skončenia druhej svetovej vojny. Rakúským hráčom bolo po Ančluse umožnené reprezentovať Nemecko. Matias Schindler možnosť pripojiť sa k zmiešanému týmu Sepa Herberga odmietol. Dôvod bol všetkým jasný. Záhadná smrť. Schindler po týchto udalostiach v tichosti ukončil futbalovú kariéru. Po skončení s futbalom si v auguste 1938 kúpil kaviareň od židovského majiteľa, ktorý bol nutený vzdať sa svojho biznisu. Podnikanie Matiasa Schindlera však netrvalo veľmi dlho. 23. januára nasledujúceho roku bol nájdený vedľa svojej priateľky Kamily Castignoli mŕtvy. Schindlera sa zachrániť nepodarilo, jeho priateľka upadla do komy, z ktorej sa jej už nepodarilo prebudiť. Dôvodom umrtia bolo udusenie oxidom uhľnatým, ktorý unikal z chybného kúrenia. Či sa dá tejto verzii veriť a či nedí len o propagandu, sa žiaľ nikdy nedozvieme. Každopádne osobne neverím, že by s jeho smrťou mal fašistický režim nejaký problém. V tom zmysle, že urobili ďaleko väčšie svinctva ako len zabitie jedného futbalistu. Viem, znie to tvrdo, ale snáď chápete, ako to myslím. Jedno je však jasné. Matias Schindler bol gestapom po kúpení kaviárne sledovaný. Jeho názory sa nestotožňovali s ideológiou Tretie ríše a čo viac, nikdy sa neprestal stretávať s ľuďmi židovského vierovýznania. No a keď patríte k osobám populárnym, všetci vás poznajú, obdivujú a vy celým režimom opovrhujete, ste proste na očiach Nemôžete čakať, že sa na vás budú títo ľudia len pozerať. Dokázať však v tomto období politickú vraždu bolo viac než nemožné a dnes môžeme len špekulovať, čo sa naozaj stalo. Schindlerov blízky priateľ Egon Ulbrich tvrdil, že jeho smrť bola označená za nehodu len z dôvodu, aby mal štátny pohreb, ktorý sa neorganizoval v prípade, ak bol človek zavraždený alebo spáchal samovraždu. Pohrebu slavného futbalistu sa zúčastnilo vyše 15 000 ľudí. Najlepší z najlepších. Matias Schindelar, futbalový génius narodený v Kozlove, bol v roku 1998 vyhlásený najlepším rakúskym športovcom 20. storočia a v roku 1999 vyhlásený najlepším rakúskym futbalistom 20. storočia. A napriek týmto oceneniam je viac než smutné, že širšia verejnosť o tomto futbalistovi veľa nevie. Futbalový velikán jeho kvalít by si to určite zaslúžil. Toľko dnešné video z histórie, dlho tu vyslovenie žiadne také nebolo, takže verím, že si ho istá skupina našich fanúšikov vychutnala, myslím si, že ide o veľmi, ale veľmi zaujímavý príbeh a naučili sme sa opäť niečo iné. Ak sa ti video páčilo, nezabudni prihodiť like, kľudne ho nazdieľaj a nezabudni ani na odber so zvončekom. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách na kanáli Fotbal tradične TV. Nazdar! No.